V takomto podnikaní musí byť, v každom podnikaní je určite veľa stresu. Čo je ten váš? Tak určite som v strese, keď sme napríklad pozadu, alebo máme dodať nejaké komponenty alebo nejaké už bicykle, keď má to niekto objednané už dlhšie a nestíhame. To je väčšinou problém, keďže máme nejakú vlastne garanciu, že to dodáme do určitého limitu, no sú potom za to veľké penalizácie. A neviem, taktiež keď sú problémy ekonomické alebo s nejakými s mojimi kolegami, keď sú problémy, tak to je celkom stres. A ako sa vysporiadávate s týmto stresom? Tak snažím sa to zobrať chladnou hlavou, snažím sa nepanikáriť a vždy, čo treba, tak venovať nejakú tomu energiu, aby sa to vyriešilo, ale koniec koncov všetko sa vyrieši. Pôsobí stres nejak na vašu efektivitu v práci? Hej, čo je celkom bizárne, tak väčšinou pod stresom pracujem viac, pracujem lepšie. Snažím sa zachovať si chladnú hlavu, ale keď som v strese, tak proste dám zo seba viac ako za normálnych okolností.